Poďme sa spolu trošku poprechádzať po rezorte Aphrodite Hills and Golf Resort v Pukli na Cypre. A tento rezort ponúka viaceré možnosti, ako sa tu môžete ubytovať. Jedna z možností, že sa ubytujete priamo v hoteli, využijete apartmány, prípadne vilky rôznych veľkostí, ktoré sú na prenájom, alebo ďalšia možnosť, že si tu jednu z nich zakúpite. Tento rezort ponúka naozaj veľa vyžitia, hlavne športového. Sú tu basketbalové ihriska, tenisové ihriska, môžete si tu zabehať, pretože tento rezort má niekoľko kilometrov a stále tu prebiehajú ručné stavebné práce, je tu niekoľko bazénov, v ktorých si môžete zaplávať, detský klub, ako môžete vidieť, veľa reštaurácií. Prípadne, keby ste sa rozhodli zorganizovať svadbu alebo nejakú oslavu, ani to nie je pre tento rezort žiadny problém. No na svoje si prídu najmä nadšenci golfu, pretože tento areál ponúka naozaj golfové vyžitie. Okrem toho má tento rezort naozaj blízko k rôznym zaujímavostiam, ako je napríklad Afroditina pláž, rovno pod rezortom je nádherná divoká pláž. Priamo v rezorte nájdete lekáreň a supermarket, takže naozaj všetko máte hneď po ruke, takisto ako aj lekára.